Na Slovensko dorazilo šialenstvo. Šialenstvo 1001 noci. 20. augusta sa areál Markízy stal pútnickým miestom seriálových fanúšikov. Exkluzívne všetko o Šehrezáde a Onurovi. Želáme vám krásny večer. Bolo tu nádherne. Nikdy na to nezabudnem. Vráťme sa ale na okamih pár mesiacov dozadu. Keď sme sa niekedy v marci vybrali do Istanbulu nakrúcať Modré z neba, exkluzívne sme sa vtedy stretli s Bergüzar. V jednom okamihu sa nám priznala, že by sa rada vybrala na Slovensko a spoznala našu krajinu. Pravdu povediac, Slovensko veľmi nepoznám. Je úžasné, že náš seriál je úspešný v toľkých krajinách. Bolo by skvelé poznať kultúru tých krajín, poznať vašu kultúru. Ale ak bude trošku menej práce, rozhodne by sme sa šli s Halitom na Slovensko pozrieť. Veľmi radi by sme spoznali vašu kultúru zblízka. A tak sme sa hneď aj dohodli na termíne. Samozrejme na deň narodenín našej televízie, na deň otvorených dverí Markízy. A nastal deň D. 19. august, deň pred DOD. Krátko po 17. hodine, letisko Švechat, Viedeň. Televízia Markíza už od januára vysiela seriál 1001 noc a stal sa absolútnym fenoménom na Slovensku. Je to najúspešnejší zahraničný seriál a Halit a Bergüzar samozrejme stvárňujú hlavné postavy Šehrezadu a Onura a tento seriál sa stal obľúbeným u divákov nielen kvôli svojmu silnému príbehu, ale aj kvôli hlavným predstaviteľom. A keďže si diváci tak strašne obľúbili, tak v rámci 15. výročia sme sa rozhodli, že im poskytneme tú možnosť sa s nimi osobne stretnúť naživo na Slovensku v Bratislave v televízii Markíza. Našu pomocníčku, prekladateľku z turečtiny, sme si našli medzi vami divákmi. Máme takú tlmočničku. Gamze osobne napísala našej pani generálnej riaditeľke Zuzane Ťapákovej, že by mala záujem prekladať pre nás a tak sme ju pozvali na túto príležitosť. Za normálne okolnosti by som sa s nimi nikdy nestretla a toto je taká výborná príležitosť, kedy sa môžem s nimi stretnúť a možno sa viacej niečo dozvedieť ako ostatní ľudia. I got this high without taking a pill. This groove has got me way over the sun. Ja sa veľmi na nich teším. Ja som mala tú česť už sa stretnúť s Bergüzar v Turecku a je neskutočne charizmatická, nádherná a úžasne pôsobí skromne a naozaj je veľmi, veľmi milá, takže ja sa na ňu veľmi teším a Halita som ešte nestretla, ale som si istá, že je presne taký istý. Trošku stres. Ale inak, dobre. Z lietadla vystúpil kto iný ako prominentný turecký pár. Teda Bergüzar Korel a Halit Ergenc. Obaja prišli s úsmevom a ruka v ruke. Napriek tvrdeniam rôznych európskych bulvárov, evidentne do seba zalúbení. The music's got me going higher. I feel like I can touch the sky. Aj keď mali dlhší let, vôbec sa nezdali unavení a s úsmevom sa zoznamovali s každým. Bez hviezdnych manierov, príjemný a milý. Taký bol náš prvý dojem z nich. A teraz privítanie programovou riaditeľkou Markízy. Welcome to Slovakia. Thank you so much for coming. Very nice to meet you. Hi. Mali sme dobrý let na Slovensko. Veľmi pohodlný. No, mali sme menšie turbulencie. Trošku nás hádzalo. No a tak sa samozrejme hneď musel urobiť rýchly, turbulentný rozhovor pre naše televízne noviny. A potom si chcel prominentný párik dopriať trošku oddychu vo VIP salóniku.
Silvinka, prosím, môžeme vstúpiť aj my? Dajte nám trošku súkromia. OK, dáme. Ale určite chceme vedieť viac. Neviem, čo mám očakávať od návštevy Slovenska. Čím viac ľudí spoznáme, tým lepšie. Verím, že aj naši fanúšikovia budú šťastní, že nás vidia. Myslím si, že nás čakajú pekné dni. Keď ste nás navštívili v Turecku, bola som domáca. Teraz je to iné, som plná očakávania. Viac menej vás už poznám, ste veľmi milí a príjemní. Neviem sa dočkať stretnutia s našimi fanúšikmi. Takto sa rozhodne máte na čo tešiť. Šup ho do limuzínky, veď na vás už všetci netrpezlivo čakajú. Dúfajme, že ste pripravení na húfy fanúšikov. Pri dávaní podpisov máme vytvorený rekord. V Kuvajte sme mali takú generálku na slovenských fanúšikov. Vtedy sme rozdali okolo 5000 podpisov. A teraz už naozaj nič nebráni tomu, aby najžiadanejší pár mohol prekročiť rakúske hranice a konečne zavítať na Slovensko. My ich však predbehneme a predstavíme vám izbu, v ktorej budú prominentní Turci bývať. Vítajte v prezidentskom apartmáne. Ďakujeme. Takže, milí diváci, toto je apartmán špeciálne pripravený pre našu vzácnu návštevu. Nuž, luxus ako sa patrí. Zdá sa, že na hotely mysleli naozaj na všetko. Prezidentský apartmán nášho hotela bol otvorený v roku 2008, bol vybudovaný ako samostatný trakt a je určený pre najvýznamnejších návštevníkov nášho hotela. Medzi hostiami, ktorí bývali v tomto prezidentskom apartmáne, boli mená ako Lenny Kravitz, Vivienne Westwood, Carlos Santana, Diana Krall. Dúfame, že aj slávnemu tureckému páru sa tu bude páčiť. A okrem tejto decentnej a krásnej spálne je k dispozícii pre nich aj priľahlá kúpeľňa. Špecialitou tejto kúpeľne okrem dizajnových umývadiel a priestrannej vane je samostatná sauna, ktorú môžu hostia využívať kedykoľvek. No tak na to si naše hrdličky čas nájdu. Okrem mnohých iných vymožností má tento apartmán aj samostatnú maličkú telocvičňu, ktorá je vybavená nielen rotopedom, ale je tu aj dosť miesta, kde môže Berguzar cvičiť pilatesa. A potom si pár ľudí môže dopriať raňajky na terase, z ktorej je unikátny výhľad na všetky pamätihodnosti a dominanty Bratislavy. Pre Berguzar a Halita sme pripravili malé občerstvenie pri príchode. Okrem klasických bubliniek, proseka sme pripravili výber slovenských vín, nejaké ovocie na občerstvenie a špeciálne kvety, ktoré sme pripravili podľa informácií, čo má rada Berguzar. Čiže krémové farby, krásne rúže, dúfajme, že bude spokojná. No a teraz už poďme rýchlo späť pred hotel, lebo naši tureckí hostia sú už tu. Novinári samozrejme nemôžu chýbať. Však treba napísať, ako unavene vyzerala Šeherezáda, ako sa fanúšikovia nedostali vôbec k ním, ako prominentný pár ignoroval všetkých naokolo. Naozaj to bolo tak? Čo myslíte? Smile. Ja som sa nebala, ja som sa prvá odfotila s Onurom. Hneď som ho prvá privítala na Slovensku. Aj som ho chytila pod pažuchu. Krásna je. Smile. Thank you. Hello. Dobre. Hello, how are you? Very welcome. Thank you. Bratislava, Slovakia, and to the Radisson Blu Fountain. Thank you. We are very honored. It's a pleasure for us. Can I help you? It is. Cheers. Welcome, and I wish you all the success for your days here in Bratislava. Thank you. Je treba povedať, že pri Berguzar a Halitovi zmekli aj silní chlapi z ochránky. Berguzar a Halit sú veľmi príjemní ľudia, bez manierov, bez nejakých väčších nárokov, v poriadku ľudia. Sú veľmi príjemní, pýtali sa, či to sledujeme, tieto seriály, a tak som povedal, že áno, mňa to sleduje, tak mi ponúkla, že mi dá fotku s podpisom pre ňu, s venovaním. Všetko splnila, sme spokojní.
Bergüzar a Halit mali veľký sen. Poskytnúť mi rozhovor. Nuž, tak som im tento sen splnil. Ešte premeriavanie, potom vodička, jeden, druhý a ideme. Dobrý večer, priatelia. Ja zažívam teraz taký zvláštny pocit, pretože predo mnou teraz sedia ľudia, dvaja herci, ktorých ešte pred pár mesiacmi tu na Slovensku nikto nepoznal. A v priebehu pár mesiacov sa z nich stali, asi to nepreženiem a neurazím slovenských kolegov, ak poviem najpopulárnejší a najznámejší herecký pár u nás. Bergüzar Korel, Halit Ergenc. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. To slovo ahoj, to si pamätáš, keď sme sa stretli ešte v Istanbule, alebo dnes si ho zachytila? Spomenula som si hneď, ako som ho počula. Ja som si pripravil niekoľko otázok na vás, ale viete, vďaka seriálu Bimbir Geče si uvedomujem, keď teraz sedím proti vám, že tie papiere sú úplne zbytočné. OK. Ja keď to teraz počujem, ja ťa prvýkrát počujem bez dabingu s tvojím hlasom, ty máš neuveriteľný bas-baritón, Halit. V slovenčine hovoríš vyššie. Môže byť, že ho mám nižší. Aj tvoj hlas nie je na zahodenie. Môžem tak obligátne na začiatku, aký ste mali dnes na Slovensku deň? Ten deň bol veľmi pekný. Boli sme obklopení milými ľuďmi. Bol síce trošku únavný, ale užívali sme si ho. Už o chvíľu uvidíte, čo všetko nám ešte Bergüzar s Halitom prezradili. Ako trávili spoločnú noc, spoločné ráno, akú hystériu vyvolali na dni otvorených dverí a čo Halitovi prirástlo k srdcu. A teraz pozor, nočná Bratislava. Samozrejme, po takom únavnom dni sa treba aj poriadne občerstviť. A tak sa Bergüzar s Halitom vybrali do jednej z luxusných reštaurácií v Bratislave. Kamery ich už nechali na pokoji, nech si oddychnú. Ale predsa len, o čom asi rozmýšľali v prvú noc v Bratislave? A vedeli vôbec, čo ich na druhý deň čaká? Takže dobrú noc. Ťuťuli, muťuli. A zároveň dobré ránko. Slniečko už pomaly vyšlo a aj Bergüzar s Halitom sú už hore, aby si vychutnali raňajky na krásnej slnečnej terase. Možno ani teraz ešte netušia, že tisíce fanúšikov sú tento rok zvedaví hlavne na nich. Stále som veľmi prekvapená z toho, že od prvého dňa vysielania 1001 noci som sa stala známou. Bola som vtedy veľmi mladá a hneď takýto úspech. Asi sme odviedli naozaj skvelú prácu, keďže aj po toľkých rokoch sme takí obľúbení v toľkých krajinách a teda aj u vás. Je to pre nás podsta, že nás a naše postavy máte radi. Kým turecký pár v pokoji raňajkoval, v Záhorskej Bystrici sa všetko pripravovalo na oslavy Dňa otvorených dverí Markízy. Od skorého rána sa tisíce a tisíce fanúšikov rútili, aby mohli naživo vidieť svoje najväčšie idoly. Ja verím tomu, že dnešný deň bude síce dlhý, ale určite zábavný. Dúfam, že stretneme stovky fanúšikov. No, to dúfať nemusíš, to teda stretnete a nebudú to stovky. Tento deň budete mať naozaj dlhý. Jednoducho nezastavíte sa. Ozaj, zaujíma nás, ako vlastne poznáte Slovákov, pretože doteraz ste jediných živých Slovákov stretli nás z televízneho štábu. Už od návštevy v Istambule poznám ľudí z televízie Markíza. Celý štáb bol vtedy veľmi úctivý a profesionálny. Už niekoľko mesiacov sme v kontakte a od dnešného dňa očakávam, že sa na nás fanúšikovia prídu pozrieť a že sa s mnohými porozprávam. Musím povedať, že pre mňa to bol veľký kompliment, keď Bergüzar označila náš teda televízny tím, televízny štáb za veľmi profesionálny a pre mňa bolo už milé takéto prvé stretnutie tu na Slovensku s ňou, lebo ako ja som sa aj snažil pripomenúť, že sme sa spolu stretli v Istambule, v marci sme spolu nakrúcali, ona sa na mňa pozerá akože, či mi náhodou nešibe, že ona vie, a hovorí, yes, of course, modré z neba, Vilo. Tak som bol taký prekvapený a ako
Tak padlo mi to dobre, nebudem to tajiť určite. Je možné, že na mňa odtedy nevie zabudnúť. Ešte bola jedna taká milá vec, že ona sa vlastne vybytovala na Alexandru a jej ťažko chorého syna Alexa, s ktorými my sme v Istanbule boli, a o tom bol taký jeden veľmi pekný príbeh do Modrého z neba a pýtala sa, či sa s nimi stretne počas dňa otvorených dverí. Tak my sme sa to snažili aj zorganizovať, ale Alex v týchto dňoch je trošku chorý, takže proste nemohol prísť. No. Takže zostane len pri pozdravoch. Ale tie komplimenty smerom k našej robote, tie nám od nej padli veľmi dobre. Kým Bergüzar s Halitom opustili hotel, ešte sa stihli stretnúť s prvými fanúšikmi. Tí nenechali nič na náhodu a rozhodli sa počkať radšej na hoteli, ako sa tlačiť v dave v Záhorskej. Bol plán. Ráno sme stali a prišli sem a čakali, či sa nám podarí sa s nimi stretnúť a odfotiť. No, povedzme si úprimne, kto by nechcel mať s nimi fotku? Že? Tak úžasný pocit vidieť ich naživo. To iné ako seriály, samozrejme, ale vyzerajú veľmi dobre. Najviac sa tešíme, že budeme mať s nimi fotku, ako teda máme. A boli veľmi milí a schopní. Tak, a teraz už šup do auta. Tisíce fanúšikov sú už nedočkaví, aby z očí do očí uvideli svoje hviezdy. V aute ešte stále vládne pokoj. Nič nenasvedčuje tomu, že už o niekoľko minút sa vytvorí davové šialenstvo. Fantastické, super, len čakáme už, kedy konečne prídu. Sú takí prirodzení aj v tom seriáli a je to celé také, nie je to ako nejaká obyčajná telenovela, ale je to také zo života celé. Prišla som z Kremnice a čakám na Onura a na Šehereza. Veľmi sa mi páčia proste. Pred týždňom sme sa vrátili z Turecka, práve preto, že sa nám páči 1001 noc, telenovela. No a čo o Onurovi? No charizmatický mladý muž, prekrásny, a ona ako nejaká Miss Turecka. Páčia sa mi ako herci a ako manželia, ako aj ľudia. Prišla som kvôli Onurovi a kvôli Šehereza, lebo ten seriál je perfektný. Čakáme na podpis Šeherezády, pretože je krásna. Prišla som sa kvôli Šeherezáde a Onurovi. A robíš dobre, moja. Určite si na teba nájdu čas. No a v tejto chvíli zdá sa, že už aj Bergüzar s Halitom pochopili, čo ich dnes čaká. Veru, dnes budú na roztrhanie. Fanúšikovia dychtiaci za podpisom slávneho páru sú na nohách od skorého rána. Ale ešte predtým jedno oficiálne privítanie. Čau. Hi. How are you? Hello. Nice to see you again. Hey, hello. Nice to see you again. How are you? I'm Zuzana Čapáková. We didn't meet before, but I'm very happy and will come to Markíza. It's great that you. I told you that I will come to Slovakia. Yeah. I talk myself out. I get all worked up, then I let myself down. I tried so very hard not to lose it. How are you? How was there? Well, it's running very well, and yeah. We are very happy because Scheherazade 1001 Night, it's working great.
it's really still the people are crazy about it, and it has the biggest shares we have ever. And how is your small son doing? He's very cute. He's talking and he's gorgeous. Gorgeous. Yeah, little monster. Yeah, I saw him last time when I saw him in Istanbul, but he was... He really changed. Love. Funny. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. Sú to veľmi príjemní, milí ľudia, myslím si, že úplne normálni, nie sú to žiadne božské bytosti a mala som s nich veľmi príjemný pocit, ale my sme sa vlastne už s Bergüzar stretli predtým v Istanbule, takže to už bolo také stretnutie po istom čase, tak sme sa zvítali už v podstate ako kamarátky. S Halitom to stretnutie bolo prvýkrát, myslím si, že je to veľmi silná osobnosť, ale tak ako predchádzajúce hviezdy, ktoré navštívili Markízu a boli u nás na Tomovi, napríklad Alain Delon, Jeremy Irons, Patrick Swayze, Catherine Deneuve. Všetci vyzerajú naozaj ako veľké hviezdy, ale prídu a sú to úplne normálni, milí, strašne fajn ľudia, s ktorými sme si porozumeli, porozprávali sa, toto bolo to isté. Na zdravie. Yes, very good. Správne, na zdravie. A Horsa na pódium nech aspoň každý na chvíľku uvidí, ako vyzerá Šehrezáda a Onur naživo. Pre mnohých to bude jedna z nezabudnutelných chvíľ ich života. Do vašich domácností. Mnohí ste do nich zamilovaní a na túto chvíľu sa naozaj treba tešiť, pretože možno je to len jediná chvíľa, ktorú prežijete v živote a stretnete sa s nimi naživo. Thank you very much. Merhaba. Okay. Ahoj. Ahoj, Slovensko. Bravo. Como sa máte? Chceme sa spýtať, myslím, že aj za vás všetkých, ako sa vám páči táto atmosféra, títo ľudia, ktorí vás takto privítali? Teraz sa mi naozaj trasú kolena. Som nadšená. Som teraz naozaj veľmi šťastná a nadšená, že som tu. Ďakujem vám za vašu lásku a za to, že ste sa na nás prišli pozrieť. Ďakujem. Pre mňa je absolútne fascinujúce, že keď si zoberieš takto pred rokom, o nich nikto nevedel. Nikto nevedel, čo je 1001 noc. Predstava, že by sem mal prísť nejaký turecký manželský pár a byť takto oslavovaný, tak to by pre mňa bolo úplná halucinácia pred rokom. A pozri, aký život. Proste na ňom je toto pekné, že robí nové hviezdy, vidíš zostupy aj pády, to je pekné. Televízny seriál spôsobil na Slovensku, a nielen na Slovensku, ale aj
v Európe doslova ošial. Dokonca tu máme turistov nielen zo Slovenska, ale aj z Nemecka, Poľska či Maďarska. Sme naozaj šťastní, že vás tu vidíme toľkých. Je to úžasné. Tak sa teda dohodníme. Dobre, najprv všetci naraz kríkneme a potom budeme ticho. Už môžem hovoriť? Tamam. Dobre. Som oveľa vzrušenejšia ako vy. Vôbec som nečakala, že to bude až takéto. Ďakujem za všetku tú lásku, za akou na nás hľadíte. A ďakujem, že ste tu. Môžem vám povedať, že nikto nemôže byť teraz šťastnejší, ako som ja. Ja sa ešte opýtam, Halit, sme sa už o tom rozprávali, že ste naozaj sex symbol pre slovenské ženy. Teší vás, že máte takýto záujem, takto, že vás jednoducho ženy šerú v úvodzovkách, že sa im takto páčite? Neviem, čo na to povedať. Veľmi vás všetkých ľúbim. Ďakujeme veľmi pekne. Pre mňa je veľmi zaujímavý taký ten fenomén vôbec 1001 noci, to ako ľudia ich vnímajú, ako sa zamilovali do ich príbehu a aj to mi je sympatické, že oni sa prezentujú tak, že sú úplne normálni ľudia z mesa a kostí a že ten život je seriálový a toto je ich život taký ten reálny. Musím povedať, že boli veľmi prirodzení a sympatickí, nič nehrali, nepôsobili na mňa ako takí nejakí herci, že rýchlo niekto tu máme za sebou, ale skôr naopak boli vďační za to príjemné prijatie. Turecko je určite krajina ľudových zvykov a samozrejme aj takýchto hudobných nástrojov. A my sme si dovolili, keďže Onur a Šeherezada sú na Slovensku možno prvý, možno posledný krát, ťažko povedať, či ešte sem zavítajú, tak sme si dovolili Onurovi dať takýto slovenský darček. How do you use this? Here. Moment, please. Máte kde? Kde? How do you play it? How do you play it? He show you. Tak, Páťo to vyskúša, ukáže mu to, má záujem si zahrať. Budete to vidieť? Chvíľku si počkáme, vyskúšame. Daj mu to. Áno. Tu sa mi to rozpadlo, takže ja neviem. Onur a Šeherezada. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte jeden obrovský potlesk. Vykričíme si hlasivky teraz. Onur! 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 Priatelia, toto ale nie je koniec. Tento skvelý, charizmatický manželský pár vám bude k dispozícii, pretože už o malú chvíľu odchádzajú k autogramiáde a tam vám budú rozdávať podpisy. To znamená, tam sa môžete presunúť a keď budete mať šťastie, dostanete od nich aj autogram. Možno, že sa s nimi aj odfotíte. Nemali ani nie, že význe maniere, ale boli tak charizmatickí a príjemní, že nemuseli ani rozprávať a myslím si, že vypovedali, že sú to takí fajn ľudia. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards and ropes and caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens but no one seems to hear a thing? Ešte posledných pár zamávaní, pusiniek, pár úsmevov a už sa aj Bergüzar s Halitom presúvajú na sľúbenú autogramiádu. Tento deň bude naozaj nabitý a zdá sa, že im to vôbec nerobí problém.
Ako reagovali na vás Slováci? Vy ste totiž zvyknutí na pomerne veľkú hystériu a šialenstvo, keď niekde prídete. Bola tá slovenská reakcia odlišná ako od tej, čo ste mali, ja neviem, v Zagrebe a v iných krajinách? Práve na Slovensku sme zažili asi to najdlhšie a najintenzívnejšie stretnutie s fanúšikmi. Zúčastniť sa Dňa otvorených dverí bolo pre nás neskutočným zážitkom. Je to vlastne taká naša premiéra. Už sme zažili veľa autogramiád alebo stretnutí s fanúšikmi. Ale poprvýkrát sme boli na takomto pódiu z očí v oči našim fanúšikom. Určite to bolo niečo špecifické a zaujímavé. Vôbec som nepredpokladala, že to bude také emotívne. Ja veľmi rád spoznávam ľudí. Hlavne, ak sú z iných kultúr či iných krajín. Pre mňa je to neporovnateľná skúsenosť. Vždy sa ľuďom, ktorých spoznávam, pozerám do očí. Pre mňa sú tieto dni naozaj neoceniteľné. Turci vedia vôbec niečo o Slovensku? Ako vníma Turecko Slovensko? Ako nejakú malú exotickú krajinku v strede Európy? Jasné, že poznáme. Myslím si, že Turecko je veľmi známe vo svete, takže nás navštevujú turisti, ktorých kultúru môžeme zase spoznávať my. Väčšina krajín, ktoré počujú slovo Turecko, poznajú našu krajinu. A samozrejme, že aj my poznáme veľa krajín a poznáme aj Slovensko. Ľudia z viacerých krajín prichádzajú do Turecka, najmä na juh, vďaka našim seriálom. Napríklad z nich poznajú Istanbul a tak prichádzajú k nám, aby tieto miesta spoznali a videli aj osobne. Na Slovensku ste známi vďaka seriálu 1001 noc, Bimbir Geče. To je fenomén. V čom spočíva ten fenomén? Toto je otázka, ktorú dostávame v každej krajine. Ale tu na Slovensku sme sa o tom rozprávali ešte viac a rozmýšľali sme nad tým, prečo je to tak. Túto tému sme rozoberali aj s generálnou riaditeľkou v televízii Markíza. A podľa mňa odpoveďou je v prvom rade dobrá produkcia tohto seriálu. Ja vždy hovorím, že city a láska nemajú hranice a ani jazyk. A city v seriáli 1001 noc sú prezentované veľmi hlboko a úprimne. A to je dôvod, prečo je tento seriál v krajinách a na Slovensku obľúbený. Ale vráťme sa mi na Deň otvorených dverí. Čaká nás totiž jedna z najočakávanejších vecí dňa. Však kto by nechcel získať podpis od najobľúbenejších hereckých idolov Slovenska? Bergüzar s Halitom tvrdili, že majú za sebou tvrdý tréning. No tak sa na to pozrime. Na tie davy. Úžasné. Je to úžasný pocit, sú veľmi zlatí, milí, príjemní, sympatickí. Naozaj, že som veľmi šťastná, že som sa dostala do bezprostrednej blízkosti s nimi. Vyzerajú tak ako v televízii. Dobre. Šeherezada, ono sú určite krajší. Naživo. Sú zlaté naživo, áno. Veľmi sa mi páči, zaľúbila som si. Podpisy, úsmevy a potom zase podpisy. Ani po prvej hodine nebolo žiadostí o vlastnoručný podpis menej. Nie je sa čomu čudovať, že turecký pár si potreboval trošku oddychnúť. Pravdu povediac, nečakal som takýto dav ľudí. Pre nás je to naozaj veľmi príjemné prekvapenie. Naozaj sme z toho šťastní. A hor sa späť za fanúšikmi. Bergüzar s Halitom sa ani na chvíľku nezastavili a pokračovali v rozdávaní radosti.
Niektorí fanúšikovia zase potešili ich. Ako inak uctili si ich tureckou vlajkou. Zdá sa, že mala naozaj veľký úspech. Vyzerajú veľmi príjemní a taký, vyžaruje z nich taká dobrota, taká skromnosť, aj kvôli tomu, že aj keď sú teda takí slávni a tak by som povedala. Mám ich strašne rada. Ja som tu takisto kvôli Šeherezade. Ono je to neobvyklé, že takýto chlap kúka také romantické veci, ale ja som romantik, takže ja aj kvôli Šeherezadke. Keď Šeherezádka, tak Šeherezádka. Adamovi sa splnil jeden zo snov a naozaj sa mohol s obdivovanou herečkou nielen stretnúť, ale aj odfotiť. Cvak! A nielen Adam, ale aj ostatní fanúšikovia. Jednoducho podpisy. A Bergüzar s Halitom napriek niektorým mediálnym správam neodchádzajú, ale ešte pridávajú čas na pokračovanie autogramiády. Musím sa priznať, že ja som už unavená. Ale ruky nás nepolia. Tak, ešte trošku podpisovania a turecký herecký pár sa chystá na druhú prestávku. Trošku sa osviežiť a na chvíľu zájsť do tieňa. Ale to už dav šalie a volá ich späť. Pôsobia veľmi dobré a mám ich proste rada to všetko. Nenechala som si ujsť túto príležitosť, aby som stretla Šehrezádu a Onura. Skrátka, mám rada tento romantický seriál, lebo ešte na rozdiel od mnohých iných seriálov zo zahraničia je pokojný a váži si tak akoby rodičov a ešte je tam nejaká úcta človeku. Mala chcela vidieť Šeherezádu, takže kvôli tomu. Pozerám všetky časti, každú jednu. Čo? Najväčšiu radosť mali z obľúbených hercov jednoznačne deti a najväčšiu radosť z detských fanúšikov mali zase tureckí herci. Ak prišlo dieťa, nedalo sa mu povedať nie. Niektoré dokonca mohli sedieť aj na Bergüzariných kolenách. Nečakala som takéto davy fanúšikov. Keď som prichádzala pred fanúšikov, naozaj sa mi triasli kolená. Bola som veľmi vzrušená. Som šťastná a neviem nájsť slová, ktorými by som dostatočne opísala, čo cítim. Nikdy nezabudnem na tento deň. Všetkých vás milujeme. Ďakujeme, že ste sem dnes prišli. Je to pre nás česť. Ďakujeme za dnešok. Dovidenia. Pred odchodom z Markízy sa stala jedna kuriózna vec. Halit zachraňoval slovenskú lastovičku. Milé, tak vám to ponúkam. Yerdeydi bu. I met a girl at the bar. Excuse me, there was a bird on the floor. Yeah, on the floor. It's Can you get very small one. Kým ich naši ľudia neubezpečili o tom, že ju vrátia späť, nechceli sa jej vzdať. Love of my life, won't stay, it's gonna be
Oops. Yeah, we're gonna put them back. I want to see it. Yes, we cannot put it there. Okay. We're gonna last forever and never. It was those 3 words to save my life. It wasn't complicated, wasn't premeditated, it wasn't underrated. Boy, I'm so glad you stayed. Vy ste sa vlastne dali dohromady počas seriálu, alebo nakrúcania seriálu Bimbirgeče, ale predtým vy ste boli dlhoroční priatelia. Veľmi neradi rozprávame o súkromí, ale je pravda, že sme sa priatelili už dlhší čas. Poznáme sa od roku 2004. V seriáli 1001 noc to naozaj zaiskrilo a potom sme sa vzali. Pre teba bola postava Šehrezády vlastne takou prelomovou postavou v tvojej kariére? Bola to postava, ktorá z herečky spravila hviezdu? Oveľa viac ľudí ma spoznalo po tomto seriáli. Ale na to, aby som sa stala skutočnou hviezdou, ešte potrebujem tvrdo a usilovne pracovať. Ale seriálu 1001 noc vďačím za moju popularitu. Ľudia ťa poznajú trošku inak. Ako Onura. Ty si dosť výrazne zmenil imidž. Je to kvôli postave sultána Sulejmana? Áno, presne tak. Tento seriál sme začali natáčať minulý rok a okamžite sa stal hitom. Odohráva sa v období Osmanskej ríše. Páčiš sa sebe viac, keď sa pozrieš do zrkadla ako sultán Sulejman alebo ako Onur? Keď sa pozerám do zrkadla, nevidím tam ani jedného z tých dvoch. Bergüzar, keď skončí sultán Sulejman, budeš chcieť, aby sa Halit oholil, aby vyzeral tak ako predtým? Hneď, rýchlo a okamžite. Jeho onurovský imidž sa mi páčilo veľa viac. Počas návštevy tureckého páru si štáb Modrého z neba nemohol nechať ujsť príležitosť nakrútiť jeden z najkrajších snov tejto sezóny. Myslím si, že Alexandrine slzy hovoria za všetko. Tí, ktorí neprežili to, čo ona a ja, tá nevedia, o čom sa tu hovorí. Ako čo to pre mňa znamená. And the whole world is on your case. I could offer you a warm embrace to make you feel. Nie len, že sa Bergüzar s Halitom stretli s Alexandrou, ale zostali v jej blízkosti niekoľko hodín. Jednoducho, modré z neba ako vyšité. And there is no one there to dry your tears. I could hold you for a million years to make you feel my love. Je to nezabudnutelné, no proste. Dúfam, že na nás oni nezabudnú, ako ja na nich nezabudnem nikdy. Alexandra sa z krásneho šoku spamätávala ešte veľmi dlho. Slzy šťastia jej tiekli neustále. I've known it from the moment that we met. No doubt in my mind where you belong. I'd go hungry, I go black and blue. I go crawling down the avenue. No, there's nothing that I would. O chvíľku vám ukážeme, ako sa Bergüzar s Halitom zabávali v meste, s kým trávili večer, ako sa Halit učil hrať na fujare a čo sa prihodilo na letisku. No a takto sme napaparacovali Bergüzar s Halitom v meste. Považujte prosím tento rozhovor len za našu fikciu. Alebo, že by aj nie? Miláčik, vyber niečo malému. Prečo len malému?
Ja si vezmem toto. Čo povieš na toto? Akože vezmem si to, ale... No. Čo mám robiť s tými vlasmi? Musím si dať gumičku. Teplo mi je. A ja som z toho hotový. Už niečo, Kuba, poď. Počkaj, dúfam, že mi urobí nejakú dobrú cenu. Toto nie. Však modré, veď máme chlapca. Aha. Nie rúžové, Ježiš. Bože, by žlté? Takže modré? No, v pohode, hej. No, hej, tomu bude malé, no, nevadí. Už to zober, prosím ťa. 3, 4, 5, 6, 7... Moment ešte. Nejaké centíky mám tu. Kde sú? Akože tu sa platí eurom. Dobre som ju ukecal, čo? Poď už. Konečne. Furt nakupuješ. Ešte tvár sa, že ma nepoznáš, dobre? Počkaj, odfotím si to akože... Lebo takto, akože, iba akože fotím, lebo to čo je tá budova? Aha, kaviareň. Mhm. No. Čo furt kúka na mňa? Prečo si myslíš, že na teba? Ten ideálny lístok je v nejakej divnej reči. Ukáž? Pekné, veľmi. No, z toho som puk. Čo je to brinza? Ja neviem, asi ťavý tvaroch. Že keď to tu je malé, to mesto. Radíte si ako herci? Kritizujete sa, povedzme, navzájom? Hodnotíš ho, keď ho vidíš v televízii? Povieš mu, toto si mal zahrať inak? Myslím si, že hodnotenia v herectve nie sú správne. Herec najlepšie vie, ako má stvárniť svoju postavu. Ale ak sa o niečo zaujímame a niečo nás jeden na druhom zaujme, povieme si to. Ale kritizovaním by som to rozhodne nenazvala. Je výhodou mať partnerstvo v rámci rovnakého povolania, alebo považujete to, povedzme, skôr za taký handicap toho vzťahu? Ja mám partnerku, ktorá tiež robí v televízii a sem tam to kvôli tomu iskry, lebo sa o tej televízii stále sústavne rozprávame. Určite mám pravdu v tom, ak poviem, že jeden druhému rozumieme, pretože povolenie herca nie je ľahké. Samozrejme, žiadne povolanie nie je jednoduché, ale to naše má trošku odlišnú náročnosť. Bežní ľudia nemusia chápať problémy, ktoré s touto prácou súvisia. Tým, že sme obaja herci, si určite viac rozumieme. Máte krásneho syna Aliho. Pozorujete už na Alim herecké vlohy po rodičoch alebo po starom otcovi, po tvojom otcovi? Vôbec nevieme, čo z Aliho vyrastie. Ale Ali je zatiaľ veľmi bezstarostný. Rád tancuje, veľmi rád si spieva len tak sám pre seba a je veľmi spoločenský. Ale čím bude, tak nad tým zatiaľ nerozmýšľame. Bence çok fazla kaçırıyor.
Ja si myslím, že Ali asi nebude mať veľmi na výber. Jeho starí rodičia boli herci a predsa aj jeho rodičia sú herci. Ostatní členovia našich rodín sú taktiež umelci. Takže Ali sa asi rozhodne pre jeden z takýchto smerov. Nevarovali by ste ho predtým, pretože to herecké povolanie je predsa len povolanie, ktoré je vrtkavé. Človek môže dosiahnuť úspech, môže padnúť. Áno, je to naozaj náročné povolanie. Ak sa bude chcieť ďalej venovať herectvu, my mu naozaj môžeme povedať o nástrahách a negatívach tohto povolania. V skutočnosti nech sa už rozhodne pre akúkoľvek cestu. My mu v rámci našich možností pomôžeme nájsť tú správnu. Áno, o tomto sme sa už niekoľkokrát rozprávali. Mňa môj otec veľmi podporoval v herectve. Takže aj my s Halitom budeme podporovať Aliho, ak sa rozhodne pre herectvo. Končí sa leto, ako ste trávili leto? Počul som, že ste sa niekde učili potápať. Ja už začínam s nakrúcaním, ale máš pravdu, toto leto sme mali šancu sa poprvýkrát potápať a užívali sme si to. Čo vás čaká teda v ďalšej televíznej sezóne? Ja budem pokračovať v nakrúcaní Sultána Sulejmana. Berguzar má ale iné plány. Ja tieto dni oddychujem a trávim čas s Alim. Samozrejme, čítam si scenáre, ale v tomto období nechcem robiť nič. Ak sa k práci dostanem, tak to bude najbližšie začiatkom budúceho roka. Dovtedy budem len oddychovať a venovať sa Alimu. Je niečo, čo by ste chceli odkázať miliónom slovenských fanúšikov, ktorí si vás obľúbili a považujú vás za svojich? Veľmi pekne vám ďakujeme, že nás máte tak radi. Ďakujeme, že ste takí dobrosrdeční. Veľmi pekne vám ďakujeme. Vďaka vám, fanúšikom, sme mali tú možnosť prísť sem na Slovensko. A mali sme možnosť s mnohými sa zoznámiť. Sme šťastní, že sme u vás obľúbení a že nás máte radi. Ďakujeme vám za to. Chcem sa vám veľmi poďakovať nielen v rámci televízie Markíza, ale chcem sa vám poďakovať aj v mene všetkých televíznych divákov za to, že ste prišli na Slovensko. Myslím, že pre mnohých ľudí to bol veľký zážitok a sviatok. Z celého srdca ďakujem za všetkých vašich divákov. Thank you. Thank you. Posledný večer trávila Berguzar s Halitom opäť v meste. Nechcelo sa im zostávať na hoteli a tak sa rozhodli pre večeru na terase. Samozrejme, nevečerali sami. Pripojila sa k nim aj generálna riaditeľka televízie Markíza a programová riaditeľka. A aj menu bolo pre tento večer vyberané exkluzívne. Down in the dirt. You probably thinking I'm a fucking jerk. Cause the way I let you down, it made you hurt. I didn't mean to make you hurt. I'm so sorry. I'm so sorry. I didn't mean to break your heart. I didn't mean to break your heart. I'm so sorry. I'm so sorry. I didn't mean to break you, break it, baby. Look, baby, I'm a heartbreaker. Pre prominentný turecký pár som si pripravil také tastingové menu. Je to výber z takých špecialít, aby mali možnosť ochutnať z viacerých súrovín a produktov, ktoré sme im pripravili. Nebudem menovať celé tie názvy, lebo ono je to troška dlhšie, ale sú tam napríklad mušle svätého Jakuba, prepelička, dezert je taký zvláštny, je to milfír s espumou, sifónom jahodovým a rôzne takéto samé dobrodky.
Každé to jedlo je špecifické tým, že sa skladá z viacerých komponentov a sú tam použité určité moderné techniky. Takže v každom tom jedle, v tom chode je určitá technika, ktorá je taká náročnejšia. Požiadavka z ich strany nebola nejaká zvláštna, špecifická, takže som to zvolil vlastne len podľa svojho úsudku a riadil som sa tým, aby im to hlavne chutilo. Samozrejme, paparazzi striehli na každom kroku a prominentný pár sledovali z diaľky. My sme im nechali trochu súkromia. Jednoducho nech si pokojne vychutnávajú posledný večer. Aj tak by nás však zaujímalo, o čom sa rozprávali poslednú noc. Páčilo sa im tu? Vrátia sa? Nuž? Dobré ránko. Halit sa evidentne celú noc hral so svojou fujarou. V noci som trénoval. Prezradím, že celú noc na nej skúšal a učil sa. Včera večer som si na internete hľadal, ako sa správne na fujare hrá. Pozeral som sa na jej históriu a pomaly som sa na nej začal učiť. No, neviem. S fujarou to do kufra pôjde asi trošku ťažšie. Zdá sa, že Halitovi prirastla k srdcu natoľko, že si ju radšej nechá pri sebe v aute, ako by ju mal nechať na pospas v kufri. A teraz už opäť smer Rakúsko, letisko Švechat. Odchádza sa naspäť do rodného Turecka. Čau. Čau. Prvý dojem bol taký, že ja som mala taký stres, že už som nevedela, kde mi srdce bije. Úplne taký stres, ale tým, že oni boli veľmi ľudskí, priateľskí a veľmi tak uvoľnene sa správali, tak ten celý stres zo mňa opadol. Ja som sa cítila pri nich ako... Veľmi dobre som sa cítila. Nemali žiadne herecké maniere, alebo že by sa chceli povyšovať. Tým, že oni sa správali normálne, tak ja som sa pri nich veľmi dobre cítila. Aj sa mi dobre tlmočilo, prekladalo. Ja som spokojná, že som mala takú príležitosť, že sa s nimi stretnúť. A splnili aj moje predpoklady, že sú takí, ako som očakávala. Bergüzar počas 3 dní vymenila niekoľko pozorúhodných outfitov. Nie nadarmo sa o nej hovorí ako o ikone a udávaní štýlu v Turecku. Jednoznačne dominovala pohodlnosť a neformálna elegancia. Ale nech mala na sebe čokoľvek, vždy vyzerala neskutočne sexy.
Keď som stvárňovala úlohu Šehrezády, mala som svoj vlastný štýl obliekania. Veľa žien tento štýl zaujal a tak sa v obchodoch predával. Ja sama som ale zostala takou, akou som aj pred touto módnou vlnou bola. Vždy som sa obliekala rovnako. Nerada pri obliekaní experimentujem a nerada sa obliekam vyzývavo. Všimnite si prosím, Halit sa nedokázal rozlúčiť so svojou fujarou ani na letisku a bral si ju do lietadla ako príručnú batožinu. Nuž Halit, raz sa možno blisneš aj v postave slovenského baču. Za 3 dní toho stihli naši tureckí priatelia naozaj veľa. Spoznali Slovensko, našu kultúru, svojich slovenských fanúšikov a stretli sa s láskou, ktorú naozaj prijímali od každého. Na Slovensku bolo naozaj nádherné. Obzvlášť včera to bolo neuveriteľné. Úprimne som sa dojal. Ja som to už povedala včera. Jednoducho som bola šokovaná. Prvýkrát som zažila niečo takéto. Také davy fanúšikov. Bola som dojatá. Čo ma najviac upútalo bolo, že mi všetci pozerali do očí. Na niečo také krásne nikdy nezabudnem. Akí sú Slováci? Priateľskí, blízki, naši veľmi blízki susedia. Určite sa sem ešte vrátime. Hovorím to veľmi otvorene. Nevidím v tom najmenší problém. Po vašich uliciach sme sa prechádzali minimálne, ale čo ma naozaj potešilo bolo, že ste veľmi pohostinní a priateľskí. A veľmi ste nám prejavovali svoju úctu. Určite by sme sa sem radi vrátili aj s naším synom. Thank you. Ahoj. Ahoj. Halit a Bergüzar. Na Slovensku vás radi privítame opäť. Prirastli ste k našim srdciam a opäť sa s vami radi stretneme. Majte šťastnú cestu, šťastný let. Dovidenia na budúce.